Ja zdieľam všetky Strikeova Strikerky. Ja som Strike a vítajte pri našej novej série z Prototype. To je jednotka. Možno mám trošku menšie lagy. Točím teraz na počítači a je obrazovka ako na YouTube. No, toto video bude menšie. Ale to sa v ďalšom videu budem snažiť zmeniť. Idem tam. Ešte neviem, jak sa lieta. Tak by som aj chcel skakať. A to po česky. Tak. Je to celkom pohodlná hra, a neviem čo to je teraz po anglicky. What the fuck? Aha. Tap. There's... Však hej, však čo? Však choď. Drž tap a pohybuj z myši. Aha. No. Zbíjaj objekty, ktoré hodíš po nepriateľe. To sú aké. Aha. Dvojkliknem a drž ako... No. Celkom dobrá hra. Bude z toho nová séria. Mám také grafike, vám ukážem, ale to čo už sekám stredná 1004 a dačo, 728, neviem. Stisnem S a ich chytíš, čo znamená. No, tak to sa mi ľúbi. Wow. Ne. Čo robí? Tak. A ideme. Šprinty. Idem. Chcem zastávať. Či nezastávať? What the fuck? Rozdej si to svetlník. Hej, to si môžem rozdať, jo. Tiež. Cítim, what the fuck? To je tak. A do koho je to? Gej. Buzerant. No. Toto som už pochopil. Zbíjaj objekty. Hádžem vôbec nejaké. What the fuck? Shit. Podržili špatem. Ten pilot nemyslím, tak hlasí. Bude žiť. Si to prepínam. Jak tankoň. Teraz budem do neho, sa mi zdá. What the fuck? Vyzerám jak on. Čau. Bytosti získaš zdravie. Čakaj, konzumovanie akéhokoľvek získaš zdravie. V prípade, že sa na krátko chvíli vyhneš, poškodené zdravie sa ti obnoví. Hej? Cítim, ale popadni veľmi červený strachcu a stisni do zaskoč. Je to tak. Ti dám! What the fuck?
Tvoje hubu si líbama. Budem teraz viacej rozprávať, toto je čo tam píše dole. Nehráva ani, no. To som zvedavý. Oh! Wow. Wow. Aj zbraň môže mať. A to mi na hovno. Chytím ho. Ju. What the fuck? Joj, čo som to spravil? Zmeniť. What the fuck? Ok, ide naspäť. Ok. Som černoch. Po stenách. Dávam do popisu, kde túto hru stiahnuť. Alebo kúpiť. Neviem, čo mi ukazuje po anglicky. Teraz po česky, ale nevadí. Ako aspoň toto videa sú po česky. Ok, ako ja chcem ísť zase normálny. Ne. A som ten týpek. Som nachádzajú ukazateľ. Stanica Lovarskou bezpodľadná je uzavretá pre nás i sledovanie priateľí. Dochodí sa. Aha. Ok. What the fuck? Ok, takže som sledovaný. A čo deláš, vole? Som normálny. Pízel. Ok, spravím to vlastnoručne. Čo kľúčko, vej? What the fuck? Ja vám seriem. Bum. Čo tu? Oh. Neser ma. Tak, a ešte jeden tu je. Kde to? What the fuck? Chcem skočiť. Si až... Ok, ja ti sem. No, here. Come on. Ok, viem, že je niekde. Hore. Oh shit. Ne. Takže... Joj, I'm failing. Akože, nie si vidieť. What the fuck? Now I can get inside. Aha. Okay. Však zoberiem. Red Crown confirmed. Over. Čo je? Ja by som chcel, že sa premením. To je bolo. Nechme na pokoj. Danov! Buzerant! No, neoblížim ti. Nebo len ťa to zabijem. Ha!
need your help. Jesus. There's something fucked up was going on at Gentech. What the hell happened to you, Alex? I've been researching that whole fucked up organization for weeks. I was poking around to get you information. To zaraz wiem ci daj. You remember you wanted to find Usín na pamatuje, že si chcel zistiť, čo sa deje na najvyšších prostech. Viete, niečo vediteľi, neviem čo. Si v poriadku? Víš, čo sa stalo? Nie, nevidela som tu, tebe 90. Is there somewhere we can go? Znáš nejaké bezpečné miesto? Ja znám jedno. Tak jednoho si ďaš bajca, vole. A ja teraz teba tu budem držať, ne? No, zapadni, no. Tak poď. OK, tak nikoho to nezaujíma 2 hodiny. Kúkať jedno video. Čavo. Úkol splne. OK. Vydaj armády. No joj, táto ešte stále sa vie meniť. They're gonna be waiting for me. They think they're in Čo je control, toto? but they have no idea what I'm Ako capable dopadne, of. keď to nečítam? Ale ja normálny občan, daj pokoja. Nemôžem Keď si nevidel, som normálny občan, hej. A trošku zvláštny. Čo je toto? Nešak, dobre, nič. Tak, dobre, nechaj to. Dobre, nechaj to. Špinty, sa bojím. Fuj. Ja som normálny. Yeah. Však choďte na bok. Čo ste normálni? No, mám to tu hru, mám koľko, pol hodiny. Originál, to musíme uznať. Oh shit. Hej, ale čo ty nevieš? To bude dať. Tak to vyzerá lepšie. Aspoň nejaký teplo. Jej. Ok, to je jedno. Možno natočím aj prototyp, čiže jak som to vyslovoval, 2, ale to až potom to nebudem hneď naraz. Ako teraz napríklad som točil, čo to? Prison Break som nedotočil, potom Mine som nedotočil ako sériu, ale tak čo nevadí. Tu môžete sa tešiť, čo skoro už bude z Mine. Ty kokos! Don't stop, don't stop, don't stop, and then fight. Home, my home. My home. Dom, môj dom. O, tam taký dom mal. V panelách, to nie dom, čo to je prvolené. Cíl je budove. Aha. Oh, shit. Nie až taký zlý dom. Čo toto je on? Oh. Už sa mu stalo. Cieľ na post. What the fuck? Jej. Akože vám mohol dopadnúť aj na hlavu, aj na penis, aj na aj mu jedno, ne? No tak toto si odskáče, ešte hovorím. What the fuck? Ideš. Oh! Oh!
Ty až prehel. A nepäť asi radím prival oddaný tým. Oddaný tým sa rýchať. Aha, toto rýchlo na ňom. Je to blel! Čo robíš? A čo reáš, vole? Áno, áno. Ujedný tým si blíži ke tvojej pomoci. Unikni sa vlastne von. Okay, ideme tam. What the fuck? Aha, tak to mám zničiť, jo? Hej, až tím. O! No tak toto je meč. Hej. No bébém, ju a na srdci. Okay. Ja ako idem teraz normálka. Že tu dojdem a končím toto video. Ale ne, niečo chcem skúsiť. Čo do auta, neviem. No čo je? What the fuck? Čo ja vám? Toto vyzerám viacej sexy. Sexy. A nie, to ten sa mi páči, toho dám. Nie, že páči, ale že ako... No takto chcem vyzerať. Aký čavo. What the fuck? Takto je čavo. Jej. All Sigma units converge on Central Park for immediate extraction. Siaš, spinawaj! Co? Okej, idem tam. Prawa! Oh shit! Home, sweet home, ako tu dal GameStar.cz. Home shit, home. Homo shit, home. Oh shit. Aha. Aha. What the fuck? Tak to ten bol veľkom, jaké to mene vysoce účinný. No a? Čo sa mám pošťať? Môžeš použiť akokoľvek upošťaný zbraň, nepráce zabijeme. Hej, jak mi aj zbraň na mieste stisni. Však ja viem, že je na mieste, čo to je. What the fuck? Ja toho tu tak chytím. Ukáž video. Zebel zbraňáci. On tam tak je šprintovať, že to je aký asasín. Iluminato. Zlato. Tak toto nemá ani zlato. Iluminato. Jej. Bem, até. No. A vybaveno. Big up. Big up tam. Taký big up. Ej, jo. Neocikaj, vole. Si až prevole. Oh shit. To ako na čo? Úkol sa nezdajú. Agent byl zabit. Si až... Ale ja to dám len uložiť. Dám to tu.
OK, tak ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber, like. Tak, bum bum. Striker, ja striker.